O tichý Bože minulého storočia, požehnaj Šagalovým lietajúcim kravičkám, nebeským huslistom, azúrovým milencom i maliarovi, čo nehlučne padá za oponu, vyšívanú neznámou rukou. Požehnaj hrob Šagalových rodičov, rodkovú samovraždu i varholové obrazy, ktoré na Rusnákoch zničil dážď, padajúci z plechovej strechy. Požehnaj slovanskému umeniu, tak potrebnému pre vznik moderny i postmoderny. O vymyslený otče zlatých paží a ružových slong, požehnaj modrej bodke v upršanom Paríži, nepatrnej nachladnutej bohyni, Mademoiselle Blue, sile, narodenej v krajinu lacných pracovných síl. Požehnaj Madame Blanche v tieni vrby, úsmevu violety pulzujúcemu hlboko v košíku mojich prs. Požehnaj prsty, ťukajúce preňu. Požehnaj ľuďom plynom uduseným v divadelnej sále, šafránom voňajúcej dvojničke zdvorilosti, čo v písacom stole potajme ukrýva rukopis len preňu. Miznúci Bože zvierat zhltni nás, dežovú arahatskú dušu v hrobe veľkej rieky, štrbkou zelený kabát, naše kroky sledujúce pestrú a nemú rybu. O Bože slovenskej spravodlivosti, sledujúci nitrianske peste padajúce do prázdna. Veď násilie existuje len v amerických filmoch. Požehnaj ukradnutý pomník Jiřího Volkra, jenž nevydržal ani 24 let demokracie. Požehnaj krylové doškriabané platné. Požehnaj slobodným hlupákom, koktajúcim do megafónu či hystericky kričiacim na chodbách právnickej fakulty, čo sa rozhodli vziať si naspäť krajinu, ktorá nikdy nebola ich. O buzeranský Bože Kurta Cobaina, strážca lezieb a rozvedených matiek, teplý otče potratených lások. Čo to bude, chlapček či dievčatko? Kiretáš. Požehnaj idiotským listom, burácajúcim v kostoloch. Požehnaj malomestskej tvári, pochodujúcej za život pod zvracajúcim chrličom Košickej katedrály. Ó, buzeranský Bože, odpustím, i keď si myslia, že vedia, čo činia. Ó Bože prepletených jazykov a vlhkých pier. Ochraňuj oranžové oči, ktoré som na písomnú žiadosť zabil a znovu zrodil. Požehnaj najhebkejšiemu snu o rozkoši, jej medovým perám a medovým básňam, krvavým nechtom a železným pestiam. A láska? Láska je to, čo sa už neodstane. O Bože, ty, čo si to už niekam dotiahol. Požehnaj novému, červenému srdcu Juraja Jakubiska, demokratickým voľbám v Banskej Bystrici i môjmu, ako echo ukázalo, zhrubnutému srdcu. O Bože cestovných poriadkov a nečakaných meškaní. Požehnaj všetky svätyne električiek, autobusov i vlakov, rútiace sa mapou ako prapodivné živočíchy, plné ľudu, matky i deti, nášho účelu. Požehnaj každému orálu v zamknutom kupé i najúprimnejším modlitbám k vlastným myšlienkam, ukrytým za sklenenými očami. Ochraňuj slovenskú ľubču kvôli spomienkam istého doktora. O Bože mojich predkov, ochraňuj moju matku, ktorá sa s tebou baví vo vani, i otca, ktorý tak činí v kostole. O Bože svojpomocnej výstavby, posväť Kremnické kino i Eniakovú banánovú lebku, záhradu záhrad, frekvenciu hlasu z útrop pokazanej fontány, neznámu superhrdinku s jeleňom na hrudi i môj byt, v ktorom sa končí každá nádej. Požehnaj stovky a stovky anonymných bytov, roztrúsených po celom Slovensku. Domovov, navrhnutých červenými staviteľmi tohto nebeského lega pre rodiny, v ktorých miesto rodín žijú páry i nepáry, občania pod i nad 30-kou, antihypotekárni oportunisti, chudobní všetkých odborov, čo placho a skromne so sklopenými dušami obetujú svoje súkromie nedostatku peňazí. Mladá rodina, ten neznámy slovníkový výraz. Z Dochína. O nebeský Otče,
Vševidiace oko v trojuholníku, či skôr v kosoštvorci. Svätý, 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 svätý vládca. Večne bdejúci nad dráhami satelitov. Chráň internáty s izbami horšími než basy. Chráň univerzity, prijímajúce plebs kvôli ruličke peňazí zo štátneho rozpočtu. Chráň magistrov, docentov, doktorov i profesorov, píšucich zbytočné monografie ukryté pred zrakmi každej z verejností, len preto, aby získali čiarku. Chráň všetkých historikov umenia, filozofov, geológov, neúspešných študentov medicíny i úspešných absolventov gymnázií, pracujúcich v mekáčoch, KFCčkách, čínskych bystrách či na verejných záchodoch. Neuplatniteľných intelektuálov. Dám si 2 s kečupom, pán magister. Otče pouličného osvetlenia a blikajúcej elektriny. Ochraňuj moje obrazy ukrižovania, ktoré sa nikomu skutočne nepáčia. Chráň všetky hviezdy, svetojanské mušky, reflektory aut i zelené svetielka digitálnych hodiniek. Slepého Prometea techniky, ich hlučnú, pramater slobodu. Bože dookola opakovanej autenticity. Ochraňuj nohavicovú kométu, postkoitálny pocit domova i alkoholickú pachuť satory. Ochraňuj inštinktívny pocit hajku v poznaní večnej konečnosti, bordovú tamakuru, u ktorej som prespal ako si na prázdno. Flaštičku škorice, ukrytú v mojom vrecku.